Tak ako hľadáme nových klientov, začínali sme tak, že sme si tvorili telefónne zoznamy a poctivo sme každý deň telefonovali. Ja som vlastne zodpovedný za obchod, za sales a na základe toho sme si získali vlastne prvé zákazky a prvých aj veľkých klientov. Ku podivu predávame internetový marketing, teda online marketing, ale pre získanie klientov u nás funguje iba osobný kontakt. To znamená, vždycky sa potrebujem stretnúť s tým klientom a tam sa deje ten predaj. To znamená, na získavanie klientov nevyužívame naše vlastné služby, ale využívame služby priameho predaja. Prípadne využívame v poslednom čase samozrejme referencie našich klientov a je to najsilnejšia zložka predaja. Pokiaľ nás náš spokojný klient odporúči, tak už máme dvere pootvorené k novému klientovi a oveľa ľahšie sa nám predáva produkty, ktoré on potrebuje. A momentálne máme jednu spoluprácu aj s jedným call centrom, ktorí nám vypomáhajú s telefonátmi. Táto metóda sa taktiež osvedčila. Čiže v rámci získavania kontaktov a nových klientov asi toľko v skratke.